zašpívajú z radosti, a ja v sebe dobnú javisko zaprášti. Dunaj, Dunajová voda, neprestaň se špívať, bolo by to škoda. Ďakujem za slovo. Vážení folklórni priatelia, dámy a páni, už som bol predstavený, teda hudobné vydavateľstvo Vyderohaľ z Bardejova, tak ako ženy správne spievali, z Bardejovskej Novej Vsi. Natočilo toto CDčko ako svoj 245. titul. Toľko ľudových hudieb alebo speváckých skupín alebo kapiel, ako chcete, prešlo našimi dverami, respektíve dverami nášho štúdia. Takže teraz bude nasledovať hlavne teda krst. Ja poprosím starostu, aby teda otvoril šampanské alebo inú fľašu šampanské. Neškoda. No a pokrstíme to CDčko. Takže, milé CDčko, krstím ťa v mene svojom, v mene skupiny Strávčanka, v mene sponzorov, v mene všetkých tých prítomných, v mene Božom, aby si sa dobre roztočilo, aby tvoje pieske sa šírili po všetkých kútoch nášho Slovenska.